Tak oddychujem na kapučinku, bol som sa prejsť, moc sa nepremáham, lebo nechcem, aby ma znova šľahlo. Čakám na invalidný dôchodok, zajtra mám ísť na kontrolu k doktorovi, dúfam, že mi dá konečne papiere, aby som to stihol, lebo ho mám pozastavený, aby som mal z čoho žiť. Človeku treba kopec vecí, dlhodobo zanedbávané zdravie, jedno s druhým, pijem len čajčky, kofolku, alkohol som nemal v ústach rok a pol. Tak sa pomaličky prechádzam a rozdýchávam, snažím sa dávať dokopy. Asi tak. Ostrihal som si bradu. Potom, keď mi dorastú vlasy, pôjdem k holičovi. Také bežné veci. Škoda s tým zdravím, lebo by som mohol chodiť niekde do roboty, čo by som chcel, aspoň si privyrobiť niečo. Alebo žiť z ruky do úza, aj keď to tak nevyzerá, není Boh vie čo, a byť závislý na rodičoch a žiť z ich úspor, tak to není ono, Boh vie čo. Ešte musím platiť 200 € na deti prídavky a deti tiež potrebujú niečo na prilepšenie, však z tých peňazí sa žiť nedá, to je akože... Ale čo už, ja som sa uskromnil, jedno s druhým, a aj keď to tak nevyzerá, že čo človek sa má dobré, ja neviem čo, však nič nerobíš, toto. Keby bolo zdravie, tak si peniaze zarobím. Manuálne zručný som, aj keď som veľa vecí už pozabudal, lebo strašne dlho som nepracoval, hlavne kvôli zdraviu. Takže asi tak. Momentálne som dopil kapučinku, som zase v jednom podniku, oddychujem. Dúfam, že sa mi už nestane to, čo predtým, že odpadnem a padnem, rozbijem si čelo, obočie o podlahu a mal som strašne nízky tlak ešte na druhý deň, takže som sa preťažil, lebo som vybavoval kopec vecí, to bude z kapučína. Tuto je ešte modrina, tu by mala byť ešte, to chrasta už odpadla. To bolo strašné volačo, do 2 som sa hýbal. Som mal problémy aj predtým so zdravím, tak sa dávam, hovorím, mám bylinkové čaje, kofulka, kapučinku. Žiadny alkohol, sem tam cigaretu si zapálim a to je všetko. Chcel by som prestať aj s tým, s fajčením. Jednak to ide do peňazí, ktoré nemám. V podstate, hovorím, žijem so sporodičov, nechválim sa tým, to není na chválenie, skôr na hanbu, ale čo človek narobí. Čakám, že mi vrátia ten pozastavený invalid, neviem, koľko to bude trvať. Treba kúpiť sporák, látničku, nejaké veci na seba. Dlho som si väčšinu vecí mám zo sekáča. Takže ako dá sa v dnešnej dobe kúpiť, len treba mať peniaze a dajú sa aj také lacnejšie pekné veci, nie ako super značkovo človek, neviem, milionár by bol. Kus mám celkom dobrý, jedno s druhým. Nejaké doplnky očí, nejaké napríklad čapice, kúpujem oči nejaké. Včera sme boli v Trenčine na nákup s dcerou aj s mojím otcom. Vlastne s detkom, už keďže ja mám dceru. Dať si dokopy nejaké vzťahy, usporiadať si život a hlavne to zdravie. Keď je zdravie, tak človek si zarobí nejaký ten groš, takže asi tak. Dobre, budem končiť, čus.